Ahoj ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dneska to bude z Minecraftu. Dúfam, že sa vám minulé videa páčili, dúfam, že sa vám aj toto. Keď tak napíšte svoj názor do komentárov a môžeme ísť na to. Dáme si ťažkú, pomenujeme si to Let's Play. Teraz si dáme zobrať súradky a odohrané dni a to je všetko. Ideme tvoriť svet. OK, dúfam, že sa vám táto séria bude páčiť. Napíšte dole do komentárov. A za chvíľku už bude ten svet vytvorený. OK, už sme tu, rovno sme sa spawnul pred drevom. OK, idem si naťažiť nejaké to drevo najprv, aby som mal základné. A tam je kráva vľavo. Ale to je malá. OK, idem si tedy vykraftiť teraz takto krafťák. Tak, položíme si sem. Vykraftíme si pickaxe, neboli krumpáč. A ideme pod zem. A už konečne kamene. OK, nakopem si ho 5, tuším, či ne, 8. A 8 plus 8 je 16, takže 16. Snad sa vám minulé videa tedy páčili, ak som hovoril. Prevažte, že mám taký divný hlas a takéto. A v minulom videu bolo toľko strihov, asi 10 strihov bolo, alebo 5, neviem koľko teraz. Lebo to minulé video, to druhé, to Doors Part 1, tak vlastne, že tam to malo normálne 16 minút. Keď som to dotočil. A nie 9, lebo ja som tam veľmi veľa smrkal, lebo som to vystrihával potom, aby to nebolo také divné. OK. Ja by som sa asi usadil tuto na spawne, alebo keď tak by som ešte popozeral, idem nejaké zvieratka pozabíjať. Ak to vôbec nejaké nájdem. A tu je nejaká jaskyňa zatopená aj. OK, idem si zobrať moje saky-paky. Mojich 5 švestek. A tady je kráva jedna. OK. A tam vidím aj ovce. Takže aj ovce budú. Dúfam, že nájdem potom dedinu. To bude jediný cieľ. Dneska. Ak nie, tak nie. Tak nemáme dedinu. Hej, udriu. Nejaká minikejvka. A bude tu nejaké uhlí? Nevyzerá. Dúfam, že tu nájdeme tedy tú dedinu. Tuto je východ z tej jednej. Dúfam, že nájdeme tú dedinu, kde je tak. Budeme asi v ďalšej časti. Uvidíte, keď tak z názvu videa. Aby ste vedeli, ja vôbec nerobím miniatúry. Ja neviem, ako urobiť miniatúry na video. Pardon, že kašlem, som trochu nachladnutý ešte stále. Snad mám už lepší hlas. Ale inak, že chcel by som tedy potom aj nejaké tie miniatúry urobiť, aby to bolo tie videa lepšie. Viete, lebo hente 2 videa predošlé, to úplne prvé, tak to keď bolo to proste, že dátum, kedy to vyšlo,
Lebo to som nevedel, jak tam mám zadať názov. Potom som to druhé už bolo lepšie urobené. Aj tam ste mi už mohli poslať komentár. Prosím, dedina. Si nakopem drevo. Hlavne, aby som dostal sadenicu. Bez sadenice to nepôjde. Strome. Tak dáš mi sadenicu i ostrov. Ok, ešte jedna voda by sa vyhodila. Čo som tu videl? Bolo to na... je to hnedá ovca. Poď sem. Už mi stačí, tam mám kvetiny. Idem si pre kvetiny, zatiaľ čo mi budú spadať saplingy. Prosím, nech je to ešte aj tretí tento lístok. Nech je to tretí tento lístok. Krávy zase. Urobím si kožené mlko. Lepšie než žiadne. Podľa mňa. Tu je niekoľko žltých, tak si budeme mať žltú posteľ, že áno. Tam vidím ovcu. Už nebudeme mať žiadnu inú, než bielu. Umrý, ty kokos, tu by mohla byť nejaká dedina. Len potrebujem ten sapling, neboli sadenica. Sadenicu potrebujem. Už to zmizlo nejaké listy. Dúfam, že tu už bude padnutá sadenica. Tak ne, ešte ne. Tak nejaké zničím. Už konečne. Dobre, tak môžem ísť. A vy ste vedeli taký fakt v Minecrafte, že vlastne, že neničte tie listy, ak chcete, aby vám spadlo aj jablko. Nehajte ich to Minecraftom zničiť sa sami. Tým, že odkopete, viete, to drevo, no to potom sa samo zničí. Keď sa to samo zničí, tak potom vám je väčšia šanca, že vám padne jablko, úplne všetko. Že vám padne väčšia šanca. Ešte zísť tu trošku tohoto kameňa, zoberiem. Nech mám do budúcna. Si znova musím dať všetko sem do ďalšieho inventára. Ale na takejto planete by mohla byť dedina. Nehovorte, že nie. Tak toto je úplne novo založený svet, jak som vám ukazoval. Hej, čo je za jaskyňu? Krávy ďalšie. Si musím dať vypekať nejaké to jedlo. OK, pec. Pec. OK, dáme si tieto stejky. Nebudem to tu dlho, keď dám si iba 3. Tak konečne jedlo. Inakže 3 dosky sa rovnajú 3 vypaleným veciam, itemom. Alebo jak tomu vy hovoríte. OK, ideme ďalej. Potrebujem dedinu. A ak je nenájdem, tak ju budem musieť hľadať v ďalšom diele. Poď sem, kráva. Tak. Ešte si tu nakopem trošku dreva. Zde si tuto na tejto planine spravím barák. Ja kašlem na nejakú dedinu, už sa bude asi spievať. Kebyže aspoň jeden barák s jedným villagerom, to by bolo super. We are is there. We are is there.
Čuňa, poď sem. OK, asi si tuto spravím barák. Ovca, choď preč. Ovca, choď preč. Oho, veľká krýva. Au. Sa idem asi vyspať. Tam bolo uhlie. Crafting. Asi vykraftíme ešte posteľ ako piecku. Pec. Posteľ je príliš ďaleko. To prečí si Nastavené hovorí. miesto objavenia sa. Spať môžete len v noci a počas búrky. Veď už Spať je môžete noc. len v noci a počas búrky. Konečne. Jaj, zombíku. No poď sem. Ale ne, koľko vás ide. Ty nebudeš hore, to viem. Máš helmu, kľúšku. Teraz si môžem ako patiť na to uhlie. OK, idem späť. Som si vykraftil torčky. Jaj, more, čo sa stalo? Tam sem jedno uhlie vypekať toto. Z 2 uhlí spravím torčky. Už natáčam asi 10 minút, ale bude to asi zostriané na 8 zatiaľ. Tuto akorát. Prepáčte, že moc nehovorím, nemám o čom ešte. Ale ne, skilláča ja neznašam. OK, je mŕtvý, OK, tak to zakončená kývka je v pohode. Ale inak, že stretli ste už niekedy rúžovú ovcu? Je strašne vzácna. Ja som ju stretol, mám ju v jednom svete. S mojím kamarádom ho hrajem a máme tam rúžovú ovcu zavretú vo hradke. A ešte sa furt na ne spawnula. Zaujímavé, čo? Ale z tohoto dostanem nejaké tie XPčka potom na enchantovanie. Jaj, more! Odkiaľ si sa zobral? Teraz som skoro dostal infarkt. Aha, z dola ide ďalší. Ale odkiaľ sa zobral? Tuto z dola, že by išiel? Ja neviem. Ale teraz som skoro dostal infarkt. Bude mi podskočilo srdce. Nie, že by som mal nejaký problém so srdcom, ale proste naraz kýbe, že som už myslel, že som mŕtvý. A všetky moje nádherné XPčka sa stratia. OK, tu vykopiem ešte nejaké to uhlí. Ty kokos. Tu je ho vážne veľa. Ja by som to nehal potom na fotov. OK. Ja by som už išiel naspäť teraz momentálne. Sem čo dávam jednu torčku. Nebudem to všetko uhlie tu ťažiť. To môžem vyťažiť tak za kamerou.
Za kamerou budem ťažiť, aby ste z toho toto nemali iba ťaženie uhlia. No čo, napíšte váš názor do komentárov. Dobre, mám dosť uhlia zatiaľ, tak si môžem dať vypekať aj ďalšie jedlo. A najprv si vykraftím ďalšiu pec. Dobre. Asi to, jak budem vypalovať, bude podľa mňa to vystojenuté. Ty! Ja som vedel, že to bude lava. Ty jeden Minecrafte. Poriadne doly si mi dal. Díky. OK, už natáčam 17 minút, na chvíľu budem. Napíšte mi váš názor do komentárov, či mám na budúcom diele cestovať a či mám ostať na mieste, kde som teraz. V pláne potom natáčať aj nejaké, že creepypasta huntery. Že budem proste hantiť, dúfam, že viete, čo je to slovo hantiť. Budem hantiť creepypasty, ako je napríklad Dead Thing, Herobrine a takéto. Budem sa pozerať na nejaké síny a spolu si môžeme overiť, či je to pravdivé. Ale inak, že hento vám môžem zaručiť niekedy, aj že bez strihu všetko bude. Ale inak, že dobre som nastrihal to minulé video. Plynulšie. Dúfam, že nezdiem ako najväčší blbec v tom videu. Dúfam, že ne, lebo sa asi prepadnem pod zem. Sem som nedal uhlie. OK, sem dám vypekať ešte sklo. Ja by som asi išiel potom sem dole niečo. Lenže najprv si potrebujem ísť vykraftiť nejaký ten Neviem, napíšte mi váš názor, či mám robiť z Minecraftu dlhé videá, ako nad 20 minút, alebo mám robiť krátke pod 20 minút, najlepšie okolo 15 minút, alebo tak na preskačku, že jeden dlhší, dva kratší a také. Napíšte mi váš názor. No čo, už mám za chvíľku to sklo. Koľko mám tedy tej kože? 18. Chýbajú mi ešte 6 kož. Ja mám najradšej, keď mám štít. A vám sa ako dobre hraje, keď idete, neviem, do nejakých jaskýň veľkých, idete so štítom či bez štítu. Ja vždycky chodím so štítom. Bez štítu sa to nedá. Podľa mňa. Poď sem, daj mi kožu. Yes. A už sa zbieva zase? OK. Ja si pôjdem asi už postavať barák. S takou bejskou ja nevydržím takouto akože. Spať môžete len v noci a počas búrky. No vidíš, nemusíš dávať, že nastavené miesto objavenia sa, jasné. Konečne už môžem spať.
Neviem, z Minecraftu nechcem moc vydávať také, že vystrihané videá takéto. Neviem, tiež zase mi napíšte do komentárov, či chcete tedy to dlhé, menej zostrihané video, alebo krátšie a zostrihané. Napíšte. Veľmi rád by som chcel vedieť ten vás Spať názor. môžete len v noci a počas búrky. Aby ste vedeli, prečo len na mobile natáčam, to preto, lebo ja nemám počítač. Tak preto, až keď budem mať počítač, možno až tak na Vianoce budem mať počítač, tak tedy môžem aj nejaké tie, ako je Fortnite a takéto. Nemôže byť ešte nejaká kráva. Ja si kašlem na ten lony, na tie gate. Stačí mi taký, aký som. Ešte si zoberiem trochu jedla. A ty si vykraftím čestku. To bude asi takýto malý baračik, tak to mi to bude stačiť. Som si dal všetky nepotrebné, aspoň nejaký ten zdroj dreva. Jeden kameň, ten je mi na nič, toto dať preč, drevo si nehať. Lebo ne, toto viac dreva si nehať tu, keby som náhodou zomrel. Uhlia, toto. Chcel som si ešte OK, môžeme ísť. Tu je skeláč. Musím si nakopať pár blokov. Akcia začíná. OK. Prepáčte, že to hrajem tak úplne jaj. Úplne tak naisto, nechcem zomrieť, no. Ďalší skeláč. Oh, damn it. Tí mobovia mi docela dobre hrajú do kariet. Ale čo je toto za jaskyňu? Taká divná podľa mňa. Úžel si. Ja nemám aj takéto moc jaskyne ako. Máš názor znovu do komentárov, poprosím, ak sa vám bude chcieť. Myslel som si, že tu bude aspoň jedno železo na ten štít, ale není tu, tak musíme ísť ešte nižšie. A tu je zase uhlie. Ja uhlie nepotrebujem. Konečne železo. A ďalšie železo. O, čau zombík. Čo je, ty toto ešte zablokujem. Tak ti dám ešte torčku. Alebo faklu, jak niektorí, čo ste spisovní Slováci. Ale dúfam, že nebudete mi potom písať, že ja čitujem, lebo ste videli, že si zakladám svet a ja nemal som tam cheaty. Ja nemám hrať moc v podstate cheaty. Aj niektoré svety, keď si ide vytvoriť nejakú mapu, alebo čo. Si ide vytvoriť a potom ma to už tak nebaví, keď som tam mal napríklad kreatív. Ja to už potom tak nebaví, no. Ale takže pekná jaskynka, ešte tam dole úplne deep dole. Dúfam, že tam nebude deep dark.
Sa asi presťahujem potom. Neviem, napíšte mi potom do komentárov, ako mám natočiť ďalšiu časť. Či mám natočiť ďalšiu nejakú tú... že proste, že čo mám natočiť presne ďalej. Že budem vám ísť ako tuto v Minecrafte... lapis. Že budem vám ísť tuto v Minecrafte preskúmavať na ďalšiu časť, alebo si nejak vylepšovať barák, takéto ťažiť. Alebo len tak to mobov pozabíjať, alebo čo. Napíšte mi aký druh. Buď hántenie, alebo počkať, neviem čo. Tak, buď to preskúmavanie, alebo dole byť. Ja kašlem na nejaké kone, poď sem, koň, daj mi kožu. To asi bude... ale nikto, žiadna iná mob není tu. OK, ja si idem postavať ten barák už. Počkaj. Toto si môžem dať vypalovať, krásne, budem mať pár ironov. OK, poď, idem si postaviť barák. Joj. Viete čo, spodok bude z kameňa. Ja idem ho preč. OK, musím si ísť nakúpať trochu kameň. A ja si to tu budem musieť veľa osvietiť, lebo nechcem tu nejakých zombíkov, aby som proste, že jaj bože zombík. Ja neznášam zombíkov a takýchto mobov. A čo vy? Ale ne, alebo takto to môže byť. Toto bude dobrý takýto vchod. 48 dosek. Toto, jak to stávam barák, zase bude možno vystrihnuté. Ale ja by som toto asi nevystrihoval. Toto, jak to stávam niečo, aby ste si nepovedali, že on si zapol kreatív. Čo do kreatívu. Ale dobrý zvuk má to drevo, keď pokladám to čerešňové. Si idem vykraftiť teraz rúžové dvere. Chcete vedieť prečo? Aby ste sa dobre čudovali. Spať môžete len v noci a počas búrky. Už by som tu mohol potom dať aj tie okná, alebo keď už mám ten barák. Ja nechcem som ísť do pece. OK, ty kokos, ja už natáčam pol hodinu. To sa ani nezdá. Dobre, ja ešte tuto dostávam tento baráčik a už bude koniec videa. Tak tedy, aby ste sa nenudili, tak mi napíšte nejaký ten komentár. Takže aby ste vedeli, prečo som 2 videá za sebou včera vydal, či kedy to bolo predvčera, neviem kedy už. Tak lebo ja keď som dal, že upload, tak tie 10 minútové videá sa uploadovali, neviem koľko to presne uploadovali sa. Áno, už viem, oni sa uploadovali asi 1,5 hodinu, lebo to som mal na Wi-Fi mojej domácej. A druhé sa uploadovalo 20 minút. To kratšie. Tak aby ste vedeli. OK, už bude za chvíľku koniec tohoto videa. Dúfam, že ste si ho užili. Ja ho budem musieť ešte veľa zostrihať. OK, a barák bude za chvíľku hotový. Ešte streška.
A ja si niečo naťažím, napríklad to uhlie doťažím za kamerou. Ale nebojte sa, ja nebudem na tomto svete čítovať. Dobre ľudia, tak tuto môžem ukončiť krásne video. Dobre, čelúdkovia, ja dúfam, že ste si toto video užili a môžete mi tedy napísať vaše názory a zatiaľ čau. Majte sa, ľudia.